Filipo-Jakubská noc, Walpurgina noc, noc pálenia čarodeníc, či sviatok Beltane. A čo tak stávanie májov? A všetko cez jednu noc? Ak vás táto téma zaujala, vítam vás na pokračovaní podcastového a YouTubeového kanálu Veštec Jozef. Takže poďme na to. Čo je zvláštne na noci z 30. apríla na 1. mája? Na Slovensku to poznáme asi tak, že mládež sa zabáva do rána a mládenci svojim vyvoleným pred ich domami stavajú májky, ako dôkaz lásky. V Čechách naproti tomu poznajú túto noc ako noc pálenia čarodeníc. Skáču tam cez ohne a pália symbolicky handrové postavičky čarodeníc. Nemecky hovoriace kraje hovoria tejto noci Walpurgina noc. Kresťanstvo si to premenovalo na Filipo-Jakubskú noc a náboženstvo Wicca slávi v túto noc sviatok Beltane. Nie je tých názvov nejako veľa? A čo je dôležité, čo je tak magické na tejto noci? Kde je jej pôvod slávenia? Poďme na to. História nám hovorí, že túto noc zhruba 500 rokov pred našim letopočtom už starí Kelti pálili na kopcoch ohne. Naproti tomu v Ríme sa v túto noc slávil sviatok bohyne Flóry, bohyne kvetín a oslavovali sa lári, strážcovia domáceho kozubá rodu. Plietli sa kvetínové vence, pálilo sa katidlo a do domov sa prinášal orgován. Verilo sa, že orgován uvoľňuje energiou. A naši predkovia Slovania v túto noc jednak pálili ohne a stávali májky a pálili pritom aj moreny. Nie všade sa moreny pálili zavčasu na jar. V minulosti v staroveku sa verilo, že v túto noc sa otvárajú nebeské brány. Niekde túto noc stotožňovali s sviatkom Beltane, pálenia čarodeníc. Verilo sa, že v túto noc sa čarodenice natierajú čarovnými masťami, aby mohli lietať na svoj sviatok na sabat. Túto magickú noc mali kvitnúť aj paprade. A kto mal kvietok paprade, uvidel, kde sú skryté všetky poklady. Táto noc je časom, kedy odchádza stará energia zimy, smrti a prichádza nová energia života a rozvoja. Je skutočnosťou, že v túto noc sa otvárajú, stierajú hranice medzi naším svetom a tým na druhej strane, tzv. Nebeským svetom. V túto noc sa duchovia našich predkov, duchovia vesmíru, duchovia mesta, duchovia prírody vracajú do nášho sveta. Prichádzajú k nám na pomoc, prichádzajú si vypočiť naše prosby a prichádzajú na návštevu, aby uspokojili svoju túžbu po nás, po našom svete živých. Preto v túto noc nechávame pohár čistej vody a kúsok voňavého chleba niekde v rohu, ako pohostenie pre duše mŕtvych, aby v túto noc neostali hladní a smední. No podľa mytológie kňažka bohyne Brigitte Walpurgis spolu s ľudom oslavuje svoj sviatok. Kresťanstvo ako vždy premenovalo kňažku Brigitte na svetu Walpurgis a pridelili jej znak ochrancu čiernych psov či vlkov a dali jej dar predpovedania. Síce katolícka cirkev je zásadne proti vešteniu predpovedaniu, ale zrazu sa to hodilo. Našiel som jedno dobré prirovnanie.
že cirkev vyrába zo zeleninového šalátu taliansky borč. Konkrétne to hovorí pani Inga Chosreová a musím podotknúť, že veľa informácií čerpám z jej stránky, z jej diela. Preto doporučujem aj ostatným, aby si prečítali jej stránky a vypočuli jej videá. Je to síce v ruštine, ale pre neznalých ruštiny doporučujem Google prekladač. Funguje dobre. Odkaz na stránky pani Ingy nájdete dole pod článkom, respektíve pod podcastom. No vráťme sa k Walpurgis. Walpurgis, ktorá nemá nič spoločného so svetami, veď bola kňažkou. Proste cirkev si prerába všetko tak, ako sa jej to hodí. V noci z 30. na 1. mája, z posledného apríla na 1. mája, je magická noc. Cez túto noc môžeme stretnúť sa s duchmi z predkov, duchmi vesmíru a musíme rešpektovať ich prítomnosť. Sú to veľmi silné energetické dni. V túto noc aspoň otvorme okno, či vyberme sa von pod holé nebo na kopce. Zapálme sviečky, oheň, pripravme čierny oltár s darmi pre duchov, kvety, vodu, chlieb, sladkosti, sušienky a ozdobme to podľa svojho vkusu. Proste spravme si príjemné prostredie, ako keď pozvete blízkych a chcete sa s nimi cítiť dobre. Následne môžeme vykonať niekoľko rituálov, ako pozdraviť a poďakovať predkom duchov a požiadať o ochranu. Môžeme rituálom na ochranu predka požiadať o ochranu nášho rodu. Cez túto noc sa môžu vykonať aj viac rituálov, či prosbieh, viac rituálov a prosieb na duchov predkov, prírody či vesmíru. Sú to rituály načítania, prosby, všetko nájdete dole pod videom, pod podcastom na adrese vedminaizba.ru. Na záver sa môžete rozlúčiť s duchmi svojich predkov, nejakou príjemnou muzikou, piesňou, ktorú mali radi a poďakovať im za všetko, čo pre vás spravili. Je to magická noc a mala by slúžiť na stretnutia s duchmi našich predkov. Či už priamo, keď bdiete, alebo cez naše sny. Krásnu magickú noc vám praje Veštec Jozef.